Čo je také, že tvoj plán, že na najbližší rok? V najbližšej dobe vydávame album a chcel by som naplniť ešte zvyšné 2 arény, ktoré ostávajú, teda jedna z nich je O2 a potom ešte jedna, ktorú si zatiaľ nechám pre seba. Nechcel by som sa dostať do bodu, že moja kariéra začne upadať a ja si to nevšimnem a budem na silu sa snažiť zotrvať. Že chcem akoby odísť z toho celého do takého pomyselného dôchodku ešte relevantný. Nestať sa akoby takým tým nasmiech človekom, ktorý stále len bude akoby sám seba utvrdzovať v tom, že ešte je relevantný, pričom už dlho není. A chcel by som, aby som si to všimol. Viem, že to nebude už trvať dlho, kým sa toto stane, lebo konec koncov tá hudba, ktorú robím, je väčšinou pre mladých ľudí a predsa len mám proste 40, čo je také, že ja keď som mal 20, tak mi 40-tníci pripadali, že už umrú. Takže by som akože nechcel presviečať tie mladé decká, že stále som akože fresh young boy a odísť do takého toho pomyselného dôchodku vtedy, keď na to bude proste pravý čas a venovať sa už iba podnikaniu.